videami zostrihať. Takže jsme tu naspäť. Spadlo video, takže... Budú dve videa naraz, nie? Čo ja viem, tak to bude druhý diel. Sice jsme se nerozlučili, protože jsme si to ani nevšimli. A bude to prostě druhý diel. A každý si bude myslet, OMG, jak nečakané, že si budu plakat. No ale to nevadí. A toto video hneď bude potom druhom. Budeme ty epizódy furt robiť. Dneška. Ukážu vlastne z prvého dielu, ešte si ho pozreli tak v tom istom mene. Ale mohol by si to zostrihať. To sa nedá medzi videami, či? Potom napíšte do popisku, že či sa to nejako dá. Dá sa to. Ja pozriem ešte videa nejaké. Si stiahni nejaké štúdio. No, Moaba sa súva. Už robíš anti-moab? Nejak skoro, ne? Oh, hell yeah. Keď som tu, bol som sa napiť. Dáme menší obranu. Tactic is the best defense. Útok je najlepšia obrana. Fuck you. Je to odsud do pozadia, či nie? To si rozprávajú. Čo ja viem. Je, či nie? Nie. I don't know. A tiež niečo pozadí, či nie? Okej, daj stratil voda. Či som bude stratil voda. Staviť? Prestaň. Nerob. Ale moja sesternica provokuje. Povie, držujte. Dúfam, že si to nepočuli, lebo to extrémne uchylný zvuk. Natáčame video. Daj, poď, prestaň. Počujeme video, prestaň. Toto bude najhorší let's play v histórii let's playov. Never. Ja to si vypnem. Kde budeš spať? Ja to zostriham a tú časť vymažem. Zostrihajte, stopni to video. Takže čaute zatiaľ ľudia.